Predstavte si, že na nejakú dobu odídete z domu napríklad za prácou. Keď sa vrátite o niekoľko mesiacov, všetko sa vám zrazu zdá iné. Ale čo je hlavné, teší sa na vás manželka, deti, ale aj domáci miláčikovia. Dnes som si pre vás pripravil veľmi zaujímavý príbeh, ktorý vám odporúčam dopozerať až do konca. Muž menom Louis Ocampo žije v meste Charlotte, ktoré sa nachádza v americkom štáte Severná Karolína. Žije tam spoločne so svojou krásnou priateľkou Kaylee Finch a malým synom menom Lucien. Louis pracuje ako vojenský zdravotník. Momentálne slúžil v Národnej garde Severnej Karolíny, keď ho v septembri 2018 zavolali do služby. V tom čase začala v ich štáte vyčíňať obrovská tropická búrka. Dostala pomenovanie Florencia a podľa informácií bola kategórie 4, kde sú už podstatne väčšie poškodenia a sú veľmi nebezpečné pre obývané oblasti. Táto tropická búrka zasiahla pobrežie prudkými vetrami a prívalovými dažďami, zaplavila mesta a zničila domy. Národná garda nasadila Louisa do nábrežného mesta New Bern, kde búrka zasiahla obzvlášť veľmi silno. Zatiaľ čo Louis spoločne s miestnymi vojakmi pomáhali každému, kto potreboval nejakým spôsobom pomôcť, hlavne im pomáhali čo sa týka vody, jedla a tak ďalej, jeho 20-ročná priateľka spoločne so synom zamierili na miesto, kde by sa bez Louisa cítili bezpečne. Konkrétne vzala svojho syna do domu k jeho rodičom, aby celé dni nebola sama. Domáceho miláčika psíka nechala doma o samote, kde ho pravidelne chodila kontrolovať. Niekoľko dní rodina takto žila, ďaleko od domova a hlavne od seba. O niekoľko dní neskôr sa vrátil Louis zo spomínaného mesta New Bern. Keďže niekoľko dní pomáhali miestnym obyvateľom, chcel si teraz nájsť chvíľu pre seba a oddychnúť si. Avšak hneď ako sa vrátil domov, ostal sklamaný, keď ho nikto hrdinsky neprivítal. Keďže jeho priateľka bola stále u jeho rodičov, jediný, kto ho mohol teda privítať, bol ich psík, ktorý bol doma úplne sám. Zaujímavé bolo, že zadné dvere boli úplne otvorené dokorán. Ostal v šoku, keďže okrem psíka nebol nikto doma. Buď ich otvoril pes, čo sa mu vôbec nezdalo, alebo mali v dome nežiaduceho návštevníka. Horšie však bolo, keď zistil, že okno v izbe jeho syna bolo násilu otvorené. Niekto sa im teda musel vlámať do domu. Vošiel dovnútra cez zadné otvorené dvere a rozhliadol sa, našťastie nikto nebol vo vnútri. Jediné, čo uvidel, boli rozhádzané šaty a oblečenie. Ukradli im notebook, kde mal Louis všetku svoju školskú prácu, ukradli aj hernú konzolu, dokonca aj zbraň či jedlo skladničky. To však nebolo všetko. Zlodeji si vzali krabicu mincí, ktoré jeho babička zbierala po celom svete. Bolo to pre tohto 24-ročného vojaka niečo veľmi cenné. Tak toho našla vlastná priateľka, keď sa konečne vrátila so synom domov. Bola to naozaj obrovská tropická búrka a predstavte si, že zatiaľ čo vy sa snažíte počas nej pomáhať iným ľuďom, ktorí to najviac potrebujú, váš dom jednoducho vykradnú zlodeji a zoberú vám to najcennejšie.